Čaute prváci, ja som Juraj z kapely Genuine Jacks a neviem, či viete, ale máte takú super akciu, volá sa, že Beány architektov a robíme tu také promo, aj ho natáčame a teda ja vám zahrám jednu pesničku, aby ste sa až tak nerudili, teda pardon, ale asi je to zaujímavé, ale tak také oživenie, takže zahrávam jeden song od nás. My tam tiež vystupujeme a tešíme sa na vás, na tých, ktorí prídete.